Dneska som na ceste do Rakúska pre crafter padnutý, niekde v okolí, takže hore nad Viedňou treba ísť, nie klasický cez Sankt Pölten. A idem tam zobrať L4 craftera najdlhšieho, H3, takže zobral som na to veľký double vlek, asi dobre nevidno, ale 8,5 metra ložná plocha, 3 nápravy, taká klasika na 2 auta. Má to hliníkovú podlahu, takže mal by byť trochu ľahší. Mal by mať nejakých dajme tomu 1000 kg alebo 900 možno. A rám je železo, to som nechcel hliník, aby to nepraskalo. A ešte mám aj nájazdy hliníkové, takže mohlo by to mať okolo tých 900 alebo 1000 kg. Celé železáky si myslím, že majú aj 1200-1300 v pohode, aj keď v techničaku píšu na tých poľských vlekoch menej. Ale nemyslím si, že to bude pravda úplne. A na crafteri umrela spínačka, takže nejde to nakopnúť, je to už odblokované, že sa dá točiť aspoň volantom. Je to tam na nejakom malom parkovisku. A bude to zábava vytiahnuť to von, lebo som sám, takže uvidíme, ako to pôjde. Možno budem musieť odpojiť vlek a vyťahnuť to najprv von s Tuaregom cez Gurtňu. Takže sám som zvedavý. Bude to zábava. No a ešte máme nejakých 35 minút, 40 km, takže fajn. Trošku mi to tu začalo svietiť jak vianočný stromček, ale tak vidíte, tie kilometre už to aj zaslúži to auto. Za 2 roky, čo ho deriem denne s vlekom, tak nesvietila žiadna kontrolka. No a teraz zhodou náhod v priebehu týždňa začali svietiť 3, ale našťastie sú to všetko také sprostosti, takže jeden TPMS senzor sa vybil, takže musím ho vymeniť, už ho mám hodený v dielni asi 2 týždne, ale furt som to nestihol vyzúť a prehodiť. Ten airbag, tak to som zase menil sťahovačku okna, lebo tam taký plast praskol a je tá chyba, že čidlo nárazu v tých dverách, kde som to menil, a je tam otvorený okruh, takže pravdepodobne zle zacvaknutý konektor, alebo asi nebude zle, lebo už som to mal druhýkrát rozobraté a skúsil som ho vycvaknúť a nacvaknúť poriadne na novo. Zase to týždeň nesvietilo a za týždeň to začalo svietiť, takže asi tým, jak sa dvere zatvárajú, otvárajú, tak asi tými vibráciami sa ten konektor nejako trošku povypadne. Ale neviem, no budem to musieť ešte rozobrať raz a skúsiť napružiť tie piny a možno prestriknúť niečím alebo viazať lepiacou, nech sa to nehýbe tými vibráciami. No a tá kontrolka motora je chyba, že výhrev lambda sondy otvorený okruh tiež, takže lambdu budem musieť spraviť, ale nemal som na to ešte bohužiaľ čas sa tomu venovať. Takže tak. Ale inak klasicky v Rakúsku diaľničná rýchlosť kilo, aby sa nebláznili zase policajti. A potreba je v pohode 9,3 na to, že idem stovkou celú cestu s tým trojnápravovým tonovým vlekom, tak je to celkom fajn podľa mňa. A je tá cesta, mám taký pocit, že trošku je do kopca, ale neviem, uvidíme. Náleží sa ten crafter a myslím si, že tak okolo 12 litrov tam bude spotreba 12,5 pri tejto rýchlosti. No tak toto bola teda zábava. Tuto z tohto tunela som vyšiel. Tu je samozrejme prudká odbočka. A je tam zákaz odbočenia z toho tunela sem doľava. Lenže crafter je otočený čumakom dopredu. Tam je trochu vidieť. Takže paráda. Tak som to musel zablokovať trošku premávku.
a nacúvať sem z hlavnej cesty. No ale dobre, našťastie pred ním žiadne auto nestojí, takže sa to bude krásne naťahovať, nemusím ho ani nikde s ním hýbať. Tip top. Takáto je to asi tá odbočka, hej, to je z toho tunela Ostré, ale aj tak keby som sa sem dostal predkom, tak by som sa tu neotočil, lebo je to malé parkovisko a ďalej je už iba taká biedna jednosmerka po prívode niekde. No, ideál. A inak je tu neoriginálne ťažné, takže samozrejme, kto ho dával robiť, tak nezaplatil. Origo box, takže neodpája parkovacie senzory. Čož teda človek musí furt počúvať toto pípanie. Ale nevadí. Celkom pekné prostredie. No a toto je ten double black, náviak je tam prehodený len tak provizorne. Mám aj druhý, len ešte čakám na cievku, lebo tieto poľské či čínske cievky, to je tragédia, keď ho treba, tak nefunguje. No a takto, jak som hovoril, 8,5, ložná plocha. Tu už vystrieľalo nejaké nity na jazdy hliníkové. Odložiť zadok, aby to nezdvíhalo auto, zapojiť náviak. To provizorná montáž. Náviak klasika zo štartovacích bodov pod kapotou a na rýchlo spojku. No ako bohužiaľ není, že vybrakované, takže musí ísť crafter za rameno klasika, keď není iná možnosť. Takže náviak nachystaný, zapojené všetko. To nejak nacvaknuté. Máme tá rýchlo spojka, 6-metrové káble, štartovacie body. Naštartovaná V8 a môžeme ísť ťahať hore. Takže pomaličky. A vybehneme skontrolovať, či idú dobre kolesa. Pohoda. Pohoda. Obidve.
môže byť. Pozrieme ešte raz. Trošku dlho asi budem musieť ísť. Ale nie, presne, úplne. Z tohoto dôvodu sa to podkladá, lebo keby sa to nepodložilo, tak by toto auto zdvihlo úplne do vzduchu a nie je to dobré ani na to ťažné, ani na nič. Aj teraz je to už dosť, musím zobrať na budúce väčšie tie špálky, ale dobre, to na tentokrát môže byť. Zagurtňované, naložené. Ešte musím kapotu zavrieť. No, by to byť teraz dobré naložené. Vyvážené. Možno to ešte pôjde 2 cm dozadu, aby to netlačilo zase moc na zadnú nápravu. No, môžeme ísť. GPS 93 na pohodu do Bratislavy. Takže po ceste späť spotreba 11,0 priemer za celú cestu, 338 km celá cesta. A trochu to ešte stúpa, ale myslím si, že celkom fajn spotreba na to, že je na guli plus minus 3,5 tony. A toľko asi nie, ale tak 3 tony možno. Neviem koľko má ten Crafter, tak 2200, 2300. A vozík môže mať tak tonu. Takže celkom dobrá spotreba na V8. A samozrejme je to priemer za celú cestu, aj cestu tam s prázdnym vlekom, takže reálne to mohlo žrať teraz okolo tých 12, 12,5, 13 možno.